Myslím si, že v tom, že sa tam stretávame s celým spektrom pacientov, vlastne od tých akutných a vieme si až vlastne po tých chronických. A druhá vec je, že vlastne vieme s tým pacientom ako keby rásť, že proste ja som teraz mladá, mám mladých pacientov a verím, že 30 rokov budem stará, budem mať tých istých starých pacientov, že proste vieme s nimi ako keby tak spolu rásť, že on nepostupne od tej mladosti až do starosti a vlastne riešiť aj celé tých problémov, že nie len ako tie fyzické, ale aj tie psychické, že proste vieme byť takí naozaj takí tí rodinní lekári tam. Taký ako máme dvoch malých detí, hlavne to zosúladenie tej práce s tou rodinou. Ale popri tom si robíme zároveň aj atestáciu, takže to je to náročnejšie, že proste sklúbiť tam cirkulácie, prácu na ambulancii a prácu teda vlastne doma, prácu okolo domov s deťmi. A druhá vec je možno taká mňa najviac ako keby tá cesta toho pacienta, že na tým, že som začínajúci lekár, proste to pacienta kam nasmerovať, kam má ísť, proste ten systém. Ja som bola najprv zaradená v internej, potom som bola na materskej a keď som sa vlastne vrátila, tak som už chcela robiť to všeobecné lekárstvo. Tým, že sa tam uvoľnili tie kompetencie, tak vlastne vieme pekne tam robiť vlastne tie veci, ktoré sa robia na tej internej ambulancii, hypertenzie, dyslipidémia. Dúfam, že časom sa tam budeme môcť robiť aj diabetes, aj nejaké tlak, hypotyreózy. Myslím, že to je veľmi príjemná konferencia, stretávame sa tu s ďalšími mladými lekármi, vieme si vymeniť svoje názory, čo nás trápi, zároveň získame obzory a teda nové kontakty. Aj tie témy sú veľmi zaujímavé, ktoré vlastne dozvieme sa veľa nových informácií tam. Aj to také malé komorné, že nás je to fakt pár ľudí, že nie je to nejaká veľká masovka, nemusíme sa predierať uličkami, ale je to fakt také komorné.